Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie v mene mesta Zvolen privítala na 31. ročníku národného výstupu na Pustý hrad. Ďakujeme veľmi pekne Zvolenskému speváckému zboru za zaspievanie hymny i ďalších dvoch piesní. A dovolte mi, aby som privítala hostí, ktorí sa zúčastňujú tohto slávnostného otvorenia výstupu na Pustý hrad. Samozrejme, že je tu medzi nami pán primátor mesta Zvolen, pán Vladimír Maňka a jeho zástupca, teda pán viceprimátor, pán Miroslav Kusejn. Už tradične na otvorení sa zúčastňuje aj pán Ján Beliak, tentokrát ako podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja. Vítame aj zástupcov Matice slovenskej. Zavítal medzi nás predseda Matice slovenskej, pán Marek Hanuska. Už som z neho urobila predsedu, raz to bude, teraz je to podpredseda, ale máme tu predsedu nášho oblastného odboru Matice slovenskej, pána Branislava Husára. Tradične sa zúčastňuje aj pán predseda Štúrovho Zvolena, občianskeho združenia Štúrov Zvolen, pán Jozef Pinka. A samozrejme, že srdečne vítame aj všetkých poslancov Mestského zastupiteľstva vo Zvolene a takisto aj vás všetkých. No a ja už v tejto chvíli poprosím o slávnostné otvorenie a príhovor pána primátora Vladimíra Maňku. Milí Zvolenčania, vážení hostia, dovoľte mi, aby som vás aj ja privítal na 31. ročníku národného výstupu na Pustý hrad. Mnohí už kráčajú na Pustý hrad v tejto chvíli a preto ďakujem všetkým vám, ktorí ste prišli sem do parku, tradične do parku, aby sme si uctili aj položením kytičiek pamiatku jedného z najväčších, najvýznamnejších Slovákov, Ľudovita Štúra, po ktorom je pomenovaný aj tento krásny park. Dnes stovky aj Zvolenčanov verím, že prídu na Pustý hrad a podobne ako Štúrovci, ktorí prejavovali svoju spolupatričnosť a národnú hrdosť aj tým, že vystupovali na Devín, tak takým našim zvolenským Devínom je národná kultúrna pamiatka Pustý hrad, jeden z najdôležitejších hradov v celom širokom regióne. Verím, že všetci, čo tam prídete, a vidím, že sú mnohí v turistickom, čiže tam prídu, tak všetci dostanú taký malý darček, ja ho mám na krku. Je to naozaj veľmi vzácna vec, kostený praslen, ktorý pán archeológ a podpredseda samosprávneho kraja, ktorý, myslím, že minulý rok objavili a má viac ako 3000 rokov. Aj v tomto roku ste objavili, ale to už ty povieš, možno aj na Pustom hrade, veľmi významné veci a budúci rok vás čaká potom ďalšie pekné prekvapenie. Ja by som vám chcel, milí priatelia, všetkým zaželať príjemný deň. Všetkých vás pozývam na to, aby sme spolu išli na Pustý hrad a aby sme takisto ako Štúrovci pociťovali hrdosť z toho, že sme Zvolenčania a že tu máme takú jedinečnú pamiatku, ako je Pustý hrad. Tak ešte raz vitajte a teším sa, že spoločne sa stretneme aj na Pustom hrade. Pokiaľ by niekto na Pustý hrad nešiel, tak sa môžete už od pondelka tí, čo ste tu, zastaviť u nás na sekretariate a každý dostanete ten kostený praslen ako symbol toho, že ste tu dnes boli a že sme radi, že sem chodíte. Želám vám ešte raz príjemný deň a teším sa na stretnutie na Pustom hrade, alebo keď nie na Pustom hrade, tak potom niekedy, či už v Štúrovom parku, alebo niekde vo Zvolene. Pekný deň všetkým želám.
Ďakujeme pekne pánovi primátorovi za slávnostné otvorenie 31. ročníka národného výstupu na Pustý hrad. A teraz poprosím o príhovor pána vicežupana Jana Beliaka. Vážený pán primátor, milí priatelia, teším sa, že znova štartujeme 31. tento rok výstup na Pustý hrad, na ktorom vám ukážeme výsledky 32. archeologickej sezóny, ktorá sa teším, že bola úspešná. Prijalo nám, našli sme veľmi veľa pekných, unikátnych archeologických nálezov. Zároveň samozrejme musím poďakovať svojemu tímu drakov a študentov, vďaka ktorým sme ten výskum realizovali za každého počasia, a teda bol aj tento rok opäť, že riadne horúco. Teším sa, že dneska nám počasie praje a je absolútne ideálne pre takéto športovo-náučné podujatie. A áno, beriem so sebou aj ten najkrajší nález, ktorý sme tento rok našli, a to je mosadzný prsteň zo začiatku 14. storočia, ktorý tam zanechala nejaká šlachtičná, je veľmi pekne zdobený modrými krížmi, kde tam je okolie ešte vytvára také modrasté sklo, takže áno, aj tento nález si budete môcť pozrieť a potom priamo v teréne vám poukazujem všetky archeologické sondy, ale aj všetky stavebné práce, ktoré sme tento rok realizovali. Tento rok je pre Zvolen jubilejný, oslavujeme narodeniny, ťahá sa to s nami tie oslavy počas celého roka. Tie mestské privilégia nám Belo IV. Obnovil 28. decembra 1243 a finalizujeme tiež taký jeden darček pre vás, pre Zvolenčanov, ktorý súvisí s Pustým hradom, aj s Belom IV., aj so všetkými Arpadovcami a so všetkými, ktorí na tom Pustom hrade niečo zanechali, bo dokončujeme monografiu, knihu komplexnú o Pustom hrade, kde budú všetky nálezové situácie, všetky najkrajšie archeologické nálezy a všetko, čo sme sa zo zeme dozvedeli, tam bude zhrnuté ľudskou rečou, aby sme vám to mohli, tieto informácie posunúť. Takže veľmi pekne ďakujem za organizovanie organizátorom tohto podujatia a teším sa na spoločnú prehliadku Pustého hradu. Ďakujeme veľmi pekne. A v tejto chvíli poprosím o príhovor pána podpredsedu Matice slovenskej Mareka Hanusku. Mikrofón, aby som nekazil tú kompozíciu, ktorá začala. Vážený pán primátor, vážený pán podpredseda kraja, vzácni hostia, milí Zvolenčania, Slováci, Slovenky. Ja tu hovorím ako nie Zvolenčan, síce zo Zvolenou spojený rodak zo Zvolenskej Slatiny, bývajúci v Očovej, ale pracujúci v Martine. A tak sa vám chcem za všetkých tých, ktorí sme nie zo Zvolena, poďakovať, že túto tradíciu udržiavate už desiatky rokov. Výstup na Pustý hrad trvá len 30 rokov, ale ukazuje to, že dobré veci pretrvajú. Pretrvalo aj toto mesto Zvolen, už s mestskými právami 780 rokov a Pustý hrad 900 a možno aj viac rokov. Tak ja vás všetkých chcem k tomu len pozvať a vyzvať, či ste tu mladší, či starší, aby takéto dobré veci sme sa snažili udržať ďalšie desiatky rokov pre náš národ. Chcem vás teda pozdraviť aj v mene Matice slovenskej, ktorá má tiež teraz pekné okrúhle výročie, a to 160 rokov. Ďakujeme pekne aj pánovi podpredsedovi Matice slovenskej a ešte poprosíme o príhovor predsedu občianskeho združenia Štúrov Zvolen, pána Jozefa Pinku. Dobrý deň prajem. Vážený pán podpredseda Vyššieho územného celku, vážený pán primátor, milí turisti, som veľmi rád, že môžem aj ja už prehovoriť k vám. Minulý rok nám to nevyšlo spolu s predsedom miestnej organizácie Matice slovenskej. O to viac chcem vyzdvihnúť nielen 31. ročník tohto výstupu na Pustý hrad, ale aj
čomu je venovaný tento výstup, 30. výročie založenia Slovenskej republiky. A pri týchto národných míľnikoch musím spomenúť, že tento vlastivedný výstup na Pustý hrad, ktorý má už 31 rokov, bol alebo je súčasťou projektu Štúrov Zvolen autora Jána Mieroslava Pinku a začal toto realizovať, tento projekt, v roku 1965 a pri druhom ročníku otvorili park Ludovita Štúra a s parkovou galériou Ludovita Štúra. Nie nadarmo si spomíname 31. výročie prijatia Ústavy Slovenskej republiky práve v 1992, pretože tento výstup spolu s prijatím deklarácie národa malo vyvrcholiť práve poctou k týmto významným udalostiam. Takže myslím si, že ten Štúrov výstup, ako pán primátor správne povedal, završíme pekným počasím, obohatíme sa históriou Pustého hradu. Ďakujem pánovi doktorovi Beliakovi. Je to vlastne pokračovateľ pozvaného Jánom Mieroslavom Pinkom, doktorom Hanuliakom, ktorého do lesa pozvali práve pri prvom výstupe vlastivedného výstupu na Pustý hrad, aby nielen hľadal architektonické skvosty Pustého hradu, ale taká myšlienka bola, aby zväčšil plochu metrov štvorcových, kde by sme sa mohli zhromažďovať, a to potvrdilo aj pred pandémiou účasť na tomto výstupe 4 000 ľudí. Takže mali kde ísť, nemuseli ísť do lesa, a toto je jednoducho dosť významný moment, ktorý sa nespomína, ale jednoducho je to tak, a ďakujeme práve archeológom, aby nám odhalili to tajomstvo, ktoré ešte je na Pustom hrade. Zaželajme si príjemné počasie, veľa zdravia a turistického vyžitia. Ďakujem. Ďakujeme pekne za všetky príhovory. No a v tejto chvíli pristúpime k pietnému aktu kladenia vencov počas piesne Aká si mi krásna z Volenského speváckeho zboru. Poprosíme, aby tie mikrofóny odtiaľto sa dostali preč, aby naši hostia mali ako pristúpiť k pamätníku. Krásna.
ďakujeme pekne Zvolenskému speváckému zboru a ďakujeme aj vám všetkým. Vidím, že prichádza pán primátor a chce vám aj on určite ešte poďakovať. Ďakujem pekne. Chcel by som sa poďakovať aj Zvolenskému speváckému zboru, ktorý v tomto roku oslavuje naozaj neskutočné výročie, 140. výročie. A to taký zbor na Slovensku nenájdete s takouto históriou, s takouto tradíciou. A chcem sa vám poďakovať, že ste dnes prišli, aby ste nás potešili a verím, že sa budeme stretávať aj takto ďalej. Ďakujem pekne. O chvíľočku príjmem na Mestskom úrade delegáciu z nášho partnerského mesta Zvolen a potom s nimi vyjdeme hore. Čiže teším sa aj ja, že ste dnes prišli a pozývam vás všetkých, kto môžete, tak poďte na Pustý hrad. A kto nie, tak takisto všetkým príjemný deň. Verím, že to počasie nám všetkým inde a že si aj trošku zrelaxujeme a naberieme ďalšiu energiu, takisto ako sme ju nabrali v tomto parku Štúrovom pri buste Ľudovita Štúra, tak na Pustom hrade. Pekný deň všetkým želám. Ďakujem.